A jak pozera na teba. Teraz peniaze, čo mám? Ale počúvaj, do takého, čo vieš, že nepríde dole, nejde. Do toho na plnku. Umensko. Chcete Fiat Bravo, má 1.6 filter 0 na 100 za... Benzín išiel hore, ty vole. Na peši a chuj. Dneska ide s nami suka von, suka von. Kámo, také bomby máš. Také tu. Jak Marko, keď si stretne psa. Čuvaj Marek, ale ty choď počúvaj ty s tým iPhoneom za 460 €, choď úplne blízko, že mi bolo počúvať túto kurvu, čo bude. A nedávaj to na YouTube. Vieš čo to je strekovanie ITV bava? To je zázrak. Dískeho Schumachera. Videl si Škodu Feliciu 100 koňovú? Tam je zabytovku. Musím si dať kapusu, aby ma nepočuli. Ty si kokot. Dávaj. To už nevidela. Polák. Plný hore. Ale Nie, tu je Maja, Ale to už nebyla. Ukazujte sa. Počuj, jak sa žena, ale to... Kostovaj? Yeah. Bingo. Dobrý, Kostovaj? Čo? Kostovaj? Donesol som vám tie 4 pice. Do koho idete? Však do vás. 4 pice som vám donesol. Ste si objednali? Áno, vy ste si objednali 4 pice. No počkajte, musím zavolať, bo ja ničom neviem. Áno, počkám. Ale komu ide volať? Ale komu ide volať? Yeah, ako bingo. No? Kto to iný? Nie vy. Vy ste si objednali 4 pice, ja viem. Neklamte ma teraz, hej? Nemám to oproti, no. Nie, presne vy. Povedz oproti. Ale vy viem, teraz čo mám s tými 4 pizzami spraviť? Čo mám s nimi robiť? Pustite asi takomu inému a mne toto do prasa tu 4. Peniaze, príďte dole zaplatiť, hej? Kurník, pošlem tam možno za chvíľu tam príde. Príďte dole zaplatiť. Dobrý deň. Poprošu vás, derevo vám prešlo. Čoho? Derevo vám prešlo, kde máme vyložitý? Komu? Vám. Nie prišlo drevo nejaké. A jak tá Ľudmila Šepeľová? A jaké drevo skazí? Medzi Laborce Pilmas. Nie, zlatý môj, ja nejaké drevo som neobjednala. Oj, tá, dobre, no. Dovi. To tak, že ty inzej máte. Dobre. Chce za špič. Dobrý deň. Haló? Áno, Počujeme sa? no neviem, nerozumela som. Dojesol som vám 4 pice. Pizza tu. Haló? No. Áno? Dobrý deň, pizza to môžete prosím prísť dolu? A to kto si objednal? Pani Macíková. No, pani Maciková si pizzu neobjednala, to je isté. Ale áno, objednala si. Pani Maciková si pizzu neobjednala. Máme tu objednávku o 8,23. 4 pice, 4 formaggi a 4 formaggi. To máte. Prosím, Dobrý deň, pizza pronto. Môžete prosím vás prísť dolu? veľmi vtipné. No kto je tam? Však pizza pronto. Dobre, maj sa. Daj ho na Facebook. No ty kokos, ty sa nadržal. Daj ho na Facebook. No ja ti mamu jebem. Koho mamu? Počkej, zjem dole, poviem. Daj niečo. Boha už nie. Čisté ruky máš? A však on Ja sa len pýtam. Na kameru. A ty čo robíš? Ja mám pre istotu.